Najviac vlámaní sa udeje počas dňa, keď je väčšina ľudí mimo domova. Zlodej koná prevažne spontánne, zváži si riziko a existujúce prekážky. Jeho cesta vedie takmer vždy cez okno alebo cez terasové dvere. Stačí jednoduché, bežne dostupné náradie a nezabezpečené okno je za pár sekúnd otvorené. O následkoch nás informujú stránky novín. Dotknutým osobám sú odsudzené veci, často dochádza k veľkým škodám spôsobených vandalizmom. Nehovoriac o psychickej újme v dôsledku skutočnosti, že sa niekto cudzí pohyboval vo vašej domácnosti. Tu prichádza na rad Mako. Bezpečnostné kovanie Mako rozhodne znižuje potenciálne riziko. Zatiaľ čo okno vybavené štandardným kovaním odolá pokusu o vlámanie iba niekoľko sekúnd, okno s bezpečnostným kovaním Mako IS vlamačovi jeho prácu rozhodne neuľahčí. IS – inteligentná bezpečnosť. Testované kovanie s možnosťou dodatočného vybavenia je vhodné pre všetky typy profilov a rozmerov okien. Zvlášť efektívny je Mako IS – bezpečnostný valčekový čap. Na jeho prekonanie potrebuje vlamač toľko času, že nakoniec pokus o vlámanie vo väčšine prípadov vzdá. Prídavnú bezpečnosť riešia uzamykateľné okenné kľúčky Mako Trezor. Cítiť sa v bezpečí 24 hodín denne. Mako, kovania pre okná a dvere.